na školách v 19. alebo 18. storočí nebolo ľahké, pretože tam bola prvá podmienka peniaze. Obyčajne no kežmackého lícea chudili Slováci chudobní. Boli to deti farárov alebo učiteľov. Ak si niekto myslí, že mali platy, ako teraz, veľký omyl. Farára držali ho cirkevníci a rektora, teda evanjelickej školy, ako liceum bolo, zase cirkev. Prípadne dobročinne prispeli nejakí evanjelickí šľachtici. No a čo dostávali? Zopár doslova halierov, i keď to boli vtedy zlaté, ale bývali zadarmo, dostávali drevo na kúrenie, dostávali napríklad všelijaké obilie, keď chovali nejaké zvieratá alebo iné potraviny. No ale to bolo všetko. Ozaj mohol študovať len bohatý, i keď o jeho vedomostiach by sme mohli pochybovať. Medzi takých chudobných profesorov patril Jan Chalúbka. Učil tu na 1818 až 1824. Nezbohatol a vďaka tomu, že nebol bohatý, prišiel o svoju celoživotnú kežmarskú lásku Babetu von Wieland. A vďaka tomu, že nebol Slovák, to bola ďalšia príčina, že si ju nemohol zobrať. Vďaka tomu, že bol Slovák, zastával sa hlavne slovenských a srbských študentov. No srbskí študenti, ktorých tu bola teda hromada, pritom neboli to evanjelici, ale to boli skorej pravoslávni alebo rímskokatolíci, ale na evanjelickom líceu študovali dokonca aj židia mohamedáni. On sa tých Slovanov pričom si zastal. No tak hlavne pri Majále si povyvádzali, potom jeden ukradol konia, previezol sa po meste, ďalší rozbil vyvesnú tabulu, no tak bolo veselo. No lenže, profesori na líceu boli väčšinou iného i národnosti, Nemci, Maďari a hlavne tzv. Patronát líca, lebo ten patronát sa snažil o finančné udržanie tejto školy, keďže mesto nám nedalo ani haliera. Na tomto patronátu sa nepáčilo, že je tu Slovák, ktorý je veľmi múdry, však Chalúbka ovládal tu 12 jazykov, bol veľmi obľúbený a už začali štúchať do tohoto slovenského profesoríka, lebo ako hovorili Záhoráci, MM pro nás a pro naše dítky, aj Šibenica, to presne bolo aj v Kežmarku. Toto patrí Kežmarčanom, toto patrí Nemcom, prípadne Maďarom. A ty Slováčik, ty môžeš byť tak akurát sluha alebo niečo pokútne. Tak sa nečudujme, že dobrý pozorovateľ Jan Chalúbka napísal Kocúrkovo. Lebo niektorí si myslia, že je to Brezno, kam išiel robiť potom farára. Ale ja dám na to hlavu, je toto Kocúrkovo, je Kežmarok. A obávam sa, že mnoho z toho Kocúrkova prežilo do súčasnosti. Spišské mestá sú známe aj svojimi kampanilami. Je to špecialita Spiša. Prečo? Hovoria, že to bola pícha mesta, kto mal zvonicu, tak ten bol ktosi. Lebo tam boli pôvodne zvony. Ale po požiari, tiež v roku 1525, sa vraj roztopili, že pod ňou je tajná štvorcová miestnosť. Taký zaujímavý príbeh.